Koko, čak ten naložil do takého prenosného. No, ja som ho poznal z pohľadu predjazdca v normálnych sériových Henkových bavorákoch, ktoré mali klimatizáciu, to bola veľká výhoda. Ale v tomto aute je to úplne niečo iné, je to pretekárske auto, čiže s týmto autom to bola premiéra. No a so svojím výkonom spokojný? Druhá jazda super, je to 3.39.4, čiže je to po 40, to som ani nečakal, podarilo sa, paráda.